Dnešné cyklopotulky budú v Nitre. A zvolali sme prvý nitriansky cyklistický kongres. Kongresmeni sú tu už vraj od včera a čakajú ma na terase pri dobrej káve. No tak uvidíme, čo Nitra ponúka. Nitra je šieste najväčšie slovenské mesto, no historicky jedno z najbohatších. Hovorí sa mu aj matka slovenských miest, keďže je podľa historikov najstarším osídlením na našom území. Pre cyklistov vraj má čo ponúknuť. Tak, dobré ráno. Dobré ráno. Tak teda, otváram prvý nitriansky cyklistický kongres. Ja ponúkam Zobor, tam si prídu na svoje aj tí najnáročnejší cyklisti. Keďže Nitra je podobne ako Rím, vybudovaná na 7 pahorkoch, dá sa všetky pahorky prejsť aj na bicykli, takže ja ponúkam túto alternatívu. Nitra je matka slovenských miest, ja ponúkam históriu, je tu množstvo kultúrnych, historických pamiatok, prídu si na svoje všetci milovníci histórie. To znie dobre. Ja teda tej Nitre dnes v cyklopotulkách dám šancu. A začneme pekne zostra. Vrch Zobor, ktorý sa týči nad Nitrou, je vraj popredkávaný cyklistickými cestičkami. Na úvod dobrá rozcvička po mestských cyklotrasách a o chvíľu už stúpame lesom. Pridal sa k nám aj Patrik, ktorý tunajšie trasy pozná ako vlastnú dlaň. Cez starobilú bránu bývalého hradiska z čias Veľkej Moravy sa dostaneme na vrchol až k pyramíde, teda telekomunikačnej veži, ktorú je vidieť už zďaleka. Nádherný výhľad na celé Ponitrie je skvelou odmenou za námahu. Tak sme na Zobore, ktorý je vidieť odďaleka z jednej aj druhej strany tróni nad Nitrou a je to parádna cyklistická trasa až hore. Patrik o tom vie viac, tak koľko vlastne kilometrov tras tu je a ako sa sem vlastne dostať na bicykli? Tých kilometrov je tu nespočetne veľa. Poslednou období pred rokom pribudli v celom Tribeči veľmi veľa kilometrov. Jedna najdlhšia vedie trasa z Nitry, červená, cez celý Tríbeč, Zoborskú časť a komplet celý hrebeň až na Veľké pole. A ešte na také malé upresnenie, nie sme na Zobore, to si všetci myslia, že toto je Zobor, sme na pyramíde. Aha, a prečo pyramída? Pyramída, možno podľa tohto pamätníka, takže ten Zobor, klasický vrchol, je až o kúsok ďalej, kopec druhý v poradí v hlavnom hrebeni. Do Zobora sme pokračovali po červenej stope k prvému historicky významnému miestu, ktorých dnes uvidíte niekoľko. Staručký románsky kostolík v Dražovciach je turistami vyhľadávaný pre svoju fotogenickosť a skvelú polohu na nevysokom kopci neďaleko Nitry. Tak za Zoborský MTV park dávam Nitre jednotku a teraz poďme na tú históriu. Toto je Dražovský kostolík. Odkedy tu vlastne stojí? Vyšľapali sme si tu k Dražovskom kostolíku. Dražovský kostolík, ktorý stojí od 11. storočia, to bol pôvodný kostol. Neskôr teda na základu staršieho kostola z 11. storočia bol postavený novší kostol, teda z 12. storočia. Ide azda o také najmalebnejšie zasadenie kostolíka do krajiny, aj preto je tento kostolík veľmi fotogenický a fotografmi veľmi obľúbený. Pre tých, čo by to z rozsiahlých mestských častí Nitry mali pod Zobor príliš ďaleko, odporúčame cyklobus. No, cyklobus premáva každoročne od roku 2011. Začína teda premávka od Veľkej noci až do konca októbra, premáva pravidelne každú hodinu. Ide do mestského parku a niektoré spoje končia tuto na Zobori pri liečebnom ústave. Každý bicykel je vlastne zabezpečený poistným lanom. A je možnosť takto prejsť do prednej časti vozidla, kde vlastne je 16 miest na sedenie, 10 miest na stati. Ujo, šofér, pridaj plyn. Zapratíme za benzín. No to je naftu, pán. Nemá rád, dobre. Cyklobus vás môže zviesť do centra na Svetoplukovo námestie, kde sídli aj kancelária Nitrianskeho informačného systému. Tak neviem, skočíte k nám do NISISO, do turistického informačného centra? Určite sa na to pozrieme, pretože sme zvedaví, aké sú tu cyklotrasy, kade vedú. No momentálne v súčasnosti máme 15,3 km cyklotras. Plánuje sa dobudovať do ďalších rokov ďalších 55 km. Môžete sa tu napojiť aj na ponitrianskú cyklomagistrálu, ktorá vedie cez celé pohorie Tribeč. Na dievčatá v Nitrianskom informačnom systéme si dávajte pozor, každá vám hovorí, vezmi si ma. Takže tie mapy. Mapy samozrejme k dispozícii máme. Pre cykloturistov pripravujeme z Nitrianskou organizáciou cestovného ruchu nový materiál, bude takisto aj pre milovníkov prírody. Ten by mal byť niekedy na jeseň, ale v podstate teraz tu máme takúto mapku od Nitrianskeho samosprávneho kraja.
ktorá zatiaľ cykloturistom stačí a sú tam vyznačené všetky tie najzaujímavejšie cyklotrasy. Aj ponitrianska cyklomagistrála, takže si prídu určite na svoje. Dominantou a najväčšou atrakciou tohto krajského mesta je Nitriansky hrad. Je to zároveň sídlo biskupa Nitrianskej arcidiecézy, čo kedysi znamenalo, že bolo pre turistov ťažšie sa dostať k najzaujímavejším častiam tohto miesta dýchajúcim históriou. No dnes sa už mnoho vecí zmenilo a otvorilo verejnosti, čo nás veľmi teší. V areáli je múzeum a nádherná katedrála, ktorú jednoducho musíte vidieť na vlastné oči. Ten areál je naozaj rozsiahlý, čo je špecialitou tohto miesta? Tak takou špecialitou je, že špecialitou aj Nitry zároveň, je, že v Nitre bol postavený prvý kresťanský kostol na území Slovenska. Bolo to okolo roku 833. Dlho si ľudia mysleli, že práve tu na Hradnom vrchu bol tento kostol postavený. Doteraz to ale nie je spoľahlivo potvrdené. Čiže to je ten známy Prvino kostolík? Áno, tak je to známy Prvino kostolík. Pod hradom je mestský park, čo je veľmi obľúbená oddychová zóna pre obyvateľov Nitry. Pokojná atmosféra, príjemné prostredie, množstvo príležitostí na pasívny aj aktívny oddych. A popri ňom vedie ponitrianská cyklomagistrála, ktorú sme vám spomínali už v minulých cyklopotulkách. Ponitrianská cyklomagistrála, ktorá vedie popri toku rieky Nitra a má vyše 130 km, sa práve v Nitre končí pri takomto nádhernom mestskom parku. Je to zrejme obľúbená destinácia pre cyklistov. Určite, hej, vlastne cyklom trasa, ktorá vedie takto priamo cez park, tak spája sídlisko Chrenová so sídliskom na Klokočine. A po takej náročnej cyklotúre je to vynikajúce miesto na oddych. Okrem cyklotras, ktoré už teraz existujú na Sobori, popri rieke, na Klokočine a v mestskom parku, tak sa plánujú vybudovať ešte ďalšie, ktoré by pospájali všetky sídliska v rámci Nitry. Takže bude to určite zaujímavé pre cyklistov. Keď sme v Nitre, nesmieme obísť ani výstavisko Agrokomplex. Nielen preto, že sa tu koná rovnomenná výstava či medzinárodný autosalón. V jeho rozsiahlom areáli je totiž aj Slovenské poľnohospodárske múzeum. Hoci to tak zvonku nevyzerá, jeho pavilóny ponúkajú také množstvo vzácnych exponátov, že sa tam dajú stráviť celé dni. Okrem toho je tu postavený skanzen, ktorý približuje históriu poľnohospodárstva u nás. Musím sa priznať, že ma uchvátili tie obrovské staré kombajny a historické poľnohospodárske stroje, ale je tu toho asi oveľa viac. Uh-huh. Áno, takže nachádzame sa teraz na pôde Slovenského poľnohospodárskeho múzea. Má okolo do 30 hektárov, toto múzeum má viacero expozícií. Jednou z tých expozícií sú staré poľnohospodárske stroje, nachádza sa tu hasičská technika, letecká technika. Okrem toho tu je súčasťou tohto múzea je aj tento skanzen krásny, kde sú teda zrekonštruované, alebo teda nanovo postavené chalúbky. Väčšinou teda súvisia s poľnohospodárskou výrobou. Máme tu napríklad bošňarský záboj, pálenicu, ale aj rôzne sýpky, teda budovy, ktoré boli určené na poľnohospodárskú produkciu. Okrem toho je takou atrakciou poľnohospodárskeho múzea aj poľná železnica, ktorá býva využívaná počas výstaviska Agrokomplex a je teda veľmi obľúbená medzi rodinkami s deťmi. Možno ste ani netušili, že z Nitry pochádza svetovou cenou ovenčená čokoláda Lyra a tiež originálny nápoj starých Slovanov Medovina. To sme si jednoducho nemohli nechať uísť. Sme v Múzeu Medoviny v Nitre, kde o Medovine vedia naozaj úplne všetko. Medovina je typický slovanský nápoj, ktorý naozaj Slovania poznali už od čias Cyrila Metoda. A práve tradícia Medoviny, ktorá postupne zanikala produkciou a konzumáciou piva a vína, bola obnovená až v minulom storočí práve tu na Nitre. Tak teda môžem uzavrieť prvý cyklistický nitriansky kongres. Mali sme výbornú cyklistiku, mali sme výbornú históriu a krásne pamiatky a pripíjame touto zlatistou medovinou. Nitru môžem len odporučiť. Tak na zdravie! Na zdravie! Na zdravie.